Ahoj, ja som Lopesov Vilka a toto je video, že vyhlásenie súťaže. Takže niektorí, keď nevedia, čo je to súťaž, tak sa pozrite na Wikipédiu, lebo to je super vec. Na to by ste mali pozor. Ok, tak vyhlásenie súťaže na Veľkú noc. Takže nakreslíte mi obrázok zajaca, kuriatka a ovečky. Asi takisto. Zajaca, kuriatko a ovečky. Takže mám tu síce iba jednu ovečku, ale nie. Takže asi týchto troch mi nakreslíte a to je super. No a prvé miesto získa odber a like na všetky videá. Druhé miesto získa iba like na 5 videí a tretie miesto získava pochvalu. Takže pochvalu a napíšem mu na status, že je super a nech dá taký odber, ale ja to nebudem. Keď ste nepočuli, tak sa vráťte naspäť a pozrite si to tam. Takže dajte sa na miesta. OK.